Veľa rodičov je nešťastných, keď zistia, že ich deti klamú. Niektorí dokonca za to deti aj trestajú. Podľa kanadských psychológov však robia veľkú chybu. To, že deti klamú, je príznak ich pozitívneho rozvoja. A keď klamú dobre, je to príznak, že z nich vyrastú inteligentní ľudia, lebo na dobré klamstvo je potrebná vyššia inteligencia. Kde boli kanadskí psychológovia, keď som ja vyrastal? A tak by si potreboval hovoriť. Pouzbudiť. Pohľadenie mami, keď klameš, to musí byť, vieš. Z toho by tak logicky vyplýva, že väčšina našich verejných činiteľov museli v detstve hovoriť len čistú pravdu. To nenaučili. To čo teraz sú to za deti, keď tí rodičia prídu na to, že klamú? Že keď klameš, tak na to práve nemajú prísť. Nemajú prísť. Tak to som to ja prežil. Ja som mal spolužiaka asi 4. ľudovej a chýbal v škole jeden deň a učiteľ sa opýtal na druhý deň. Čo si mal? Čo si mal? Prečo si neprišiel? Bol som chorý. A čo ti bolo? Mal som rakovinu. Tak neklamal si kolo. Ale ja som mala tiež jedného mimoriadne inteligentného spolužiaka, ktorý neustále klamal, nikdy mu na to neprišli a mal úžasné výhovorky v škole. A raz nebol v škole, na druhý deň prišiel, učiteľka sa pýtala, prečo nebol. A on povedal, že lebo som stratil predstavivosť. A učiteľka hovorí, to, ako mám tomu rozumieť, akú predstavivosť. No ja som si nevedel predstaviť, že by som mal ísť do školy.